Pekný deň, priatelia, Slovenky, Slováci. Smejem sa na tom, ako Igor Matovič ponúka, alebo respektíve oznámil, že je na predaj za 1 000 000 eur WhatsApp Richarda Sulíka. Pritom, priatelia, dostať sa k WhatsAppu cudzieho človeka je, povedzme si to, úplne jednoduché. Stačí vám k tomu jedna aplikácia, toho druhého človeka mobil, čiže pravdepodobne Ríško si na nejakej kolagénovej žúrke nedával pozor na svoj mobilný telefón a máte celý komplet WhatsApp k dispozícii. Ja vám to hneď názorne ukážem. Ideme na to. Sekundička. Mám tu dva mobilné telefóny. Aj jeden, aj druhý. Hej. Tunak máme telefón, z ktorého sa chceme dostať k WhatsAppu, alebo respektíve WhatsApp, tento není blokovaný, ale aj keď viete niektorý blokovaný telefón, tak je to úplne jednoduché. Takže tu máte takisto aplikáciu WhatsApp a v druhom telefóne je stiahnutá aplikácia, máte jednoduchý kód nejaký, a v druhom telefóne je stiahnutá aplikácia WhatsApp Clone. Čo stačí spraviť? Do tohto telefónu chceme dostať celý komplet WhatsApp z tohto druhého telefónu. Čiže tu si otvoríme aplikáciu WhatsApp a stačí jedna jediná vec. Tu máme možnosti nastavenia a keď si dáme, priatelia, naskenovať kód, ktorý máme v tomto druhom telefóne, chytíme a naskenujeme si tento druhý kód, dáme pokračovať, OK. Tu nám čo spravilo, ideme sa pozrieť, zablokovalo nám to. Tak, nám to automaticky v týchto chvíľach za pár sekúnd ešte raz naskenujeme, prihlasuje sa. A v týchto chvíľach, priatelia, v tomto druhom telefóne je komplet celá dokumentácia z tohto prvého zariadenia. Dokonca sa dá spraviť taká vec, priatelia, že z tohto druhého zariadenia, ešte sa to načítava, dokážete, nebudeme vám ukazovať nejaké veci, ale dokážete si poslať z tohto druhého zariadenia ešte dokonca aj správu, ako by ste to mali z tohto zariadenia. Čiže úplne jednoduché až primitívne získanie kohokoľvek WhatsAppu tu máme. Je to úplne jednoduché, primitívne a videli ste to sami, dá sa to spraviť v priebehu 2-3 minút. Čiže pravdepodobne Ríško, balónik, kolagen si nedal pozor na nejakej svojej žúrke na mobilný telefón. Niekto mu okopíroval celý Facebook, pardon, WhatsApp. Dostal komplet všetky informácie, čo tam mal a dokonca ten človek mohol písať aj v mene Richarda Sulika. Richard Sulik o tom absolútne nemusel mať prehľad. Ale dnes, keď som išiel po ceste, priatelia, a znova ma prekvapila billboard progresívneho Slovenska, že progresívne Slovensko je budúcnosť. Skutočne je progresívne Slovensko budúcnosť? Pozrime sa, kto nám tu vládol 4 roky. Áno, priatelia, aj progresívne Slovensko. Napríklad, také zdravotníctvo, tak progresívne Slovensko má na 13. svojej kandidátky človeka, ktorý sa volá Oskar Dvořák. A je to, priatelia, generálny riaditeľ reforiem medzi rokmi 2020 až 2021, ten, ktorý pripravil rušenie nemocnic. To je progresívne Slovensko. A samozrejme bol člen dozornej rady Všeobecnej zdravotnej poisťovne medzi rokmi 2022 až 2023, možno tam ešte stále je. A tá Všeobecná zdravotná poisťovňa, ktorá poslala aj Boriskovi, Multioteckovi, cca 600 000 eur a je v obrovských dlhoch.
Takže to máme ministerstvo zdravotníctva, možno nastávajúci minister zdravotníctva. Progresívne Slovensko je budúcnosť. Čo tak možno nastávajúci minister vnútra Jaroslav Spišiak, ktorý bol priatelia v tejto predchádzajúcej vláde, vláde smrti Igora Matoviča, jednoznačne poradcom koho iného ako ministra Mikulca. Je to človek oligarchu, vylágí ho a chce legalizovať všetky drogy na Slovensku. To je Jaroslav Spišiak. Máme tam školstvo, 24. Tina Gažovičová. Tak tá je tiež minulosť, že? Či budúcnosť, už ani neviem. Pretože tá bola hlavnou štátnou radkyňou na ministerstve školstva v roku 2023. To sú tie rozprávky o budúcnosti a jaká je tá minulosť zlá, že? Šimečka, šušňo, špárač. Poďme ďalej. Školstvo, to sme teraz povedali, digitalizácia. Jan Hargaš, že by poradca ministerky Remišovej rok 2020 až 2022, neverím. Štátny tajomník na Míry zodpovedný za digitalizáciu 2021 až 2023. To je tá budúcnosť. O čom rozpráva to progresívne Slovensko? Že sa nechcú vrácať do minulosti a dávajú tam väčšinu svojich ľudí, ktorí boli počas vlády smrti. Poďme ďalej. Migrácia. 39. Branislav Tichý, poradca na migráciu na ministerstve vnútra Slovenskej republiky medzi 2022 až 2023. Samozrejme, s progresívnym Slovenskom je spojený aj Milo. S progresívnym Slovenskom je spojený aj terajší riaditeľ pre migračnú politiku, jak sa volá, Orlovský. Samozrejme, progresívne Slovensko podporuje aj terajší šéf na mediálnom odbore ministerstva vnútra Puchovský. Takže priatelia, o čom to rozpráva progresívne Slovensko? O jakej budúcnosti? Takúto istú budúcnosť sme tu mali 4 roky. Len bude trošku ružovejšia a nastane viac liberálneho fašizmu. Dokonca, priatelia, mám taký veľmi zlý pocit, ktorý sa mi potvrdí za 2 dní, že skutočne žijeme v časoch, keď na Slovensku sa obmedzujú niektoré veci. Napríklad YouTube. Neviem nájsť niektoré ruské skladby, neviem nájsť napríklad niektoré ruské pesničky, ktoré sa nám na Slovensku akosi stratili. Za 2 dní budem v inom štáte a pozrieme sa na to, či táto pesnička sa bude dať prehrať v inom štáte, alebo či sú len na Slovensku blokované niektoré, nazvime to, programy a príspevky z YouTube. A v prípade, priatelia, že vo štvrtok sa dozviem, že v zahraničí tieto príspevky fungujú, tak žijeme v totalite. Totiž to konkrétne jedna sa mi na takú pesničku, na ktorú som si zvykol. Volá sa tá pesnička Zarasiu, ktorá vznikla v roku 2019 a občas som si ju púšťal, pretože má celkom melodickú hudbu. Už 3 týždne sa k nej neviem dostať a ukazuje mi príspevok konkrétne, keď si na ňu kliknem, všetko ukážem vám to. Tak mi tam ukáže, že sa nedá nájsť. Nájdeme to niekde. A pritom som ju bežne počúval. A mám také presvedčenie, priatelia, že máme to len na Slovensku blokované. Ideme to, skúsim to nájsť. Neviem to nájsť. Sekunda, pozrieme to v knižnici, som to mal. 100% som to mal v knižnici. To chvíľku potrvá. No nevadí, ja vám to ukážem, keď budem v zahraničí, že skutočne na Slovensku sa tá pesnička prehrať nedá. Ale ak pôjde prehrať v zahraničí, tak máme tu nak jasne normálne liberálnu diktatúru a fašizmus. Ináč by som to nazvať nemohol. Hneď vám to ukážem, pokúsim sa to nájsť, tak to rýchlo to preklikám. Väčšinou sú tu rozprávky, čo krpaty pozeráva, ale napríklad
takýmto štýlom, že táto pesnička, toto video nie je k dispozícii. A skúsim to pozrieť v zahraničí, či presne táto istá pesnička, zapamätáte si to, v zahraničí pôjde prehrať. A v prípade, že v zahraničí pôjde prehrať, tak sa treba pýtať zodpovedných, prečo nám tu robia nejakú diktatúru, jak v Severnej Koreji. Pekný deň prajem.